Dnes ti predstavím rozdelenie ľudí do troch skupín na základe toho, ako pracujú so svojimi peniazmi. Do prvej skupiny patria finančne negramotní ľudia, teda väčšine chudobní. Všetky peniaze okamžite minú a žijú od výplaty k výplate, a teda nebudujú žiadny majetok. Do druhej skupiny patria čiastočne finančne gramotní ľudia, ktorí časť príjmov odložia do rezervy, ale pri prvej príležitosti ju aj hneď minú. A ak nie, tak im ich úspory znehodnotí inflácia. Do tretej skupiny patria finančne gramotní ľudia, teda časom bohatí. Títo ľudia žijú presne opačne ako ľudia v predošlých dvoch skupinách. Prvé, čo urobia so svojím príjmom je, že zaplatia sebe. Čo to znamená? Nakúpia aktíva. Až potom platia fixné výdavky a minú to, čo im zostane. Nejde o to, koľko peňazí zarábate, ale ako s peniazmi narábate. Napíš do komentára, v ktorej skupine sa vidíš ty, prípadne napíš správu, ak ťa zaujíma viac informácií.